Nachádzame sa na začiatku druhého polroka aktuálneho školského roka a v tomto príspevku by sme vám chceli priblížiť aktivity a úspechy gymnázia Štefana Mojzesa. Poďme teda postupne a najprv si zhrnieme niekoľko dôležitých momentov. V septembri v rámci Európskeho týždňa športu študenti zažili outdoorové aktivity v Národnom parku Slovenský kras. Bol to Camp GŠM v Silici a my sme chceli ukázať našim spolužiakom, ako to vyzerá na expedícii, ktorá sa robí v rámci DOFE. Ja som sa takéto expedícii už zúčastnil, že mám absolvovanú. A v kempe sme si založili ohník, všetci si spravili večeru, boli sme na túre a potom sme si postavili sami, každý si postavil sám stan. Následne sme v tých stanoch spali a teším sa na ďalšiu podobnú aktivitu. Traja študenti sa 1. októbra zúčastnili na štafete Medzinárodného maratónu mieru v Košiciach. Chlapci dosiahli vynikajúci výsledok, medzi školskými štafetami skončili na 17. mieste. Behali sme 4 chlapci, ja som behal posledný, čiže som dobiehaval do cieľa. A celkovo príprava, mali sme na to pár mesiacov, keďže nám to už bolo povedané dopredu. A myslím si, že všetci chlapci sa dobre pripravili, lebo mali sme dobrý čas. Tak podmienky boli veľmi dobré, aj keď sme neboli veľmi zvyknutí na také obecenstvo. A behalo sa dobre, počasie dobre vyšlo. V dňoch od 17. do 19. októbra absolvovali študenti dejepisno-geografickú poznávaciu exkurziu v Transylvánii, z ktorej si každý účastník odniesol veľmi veľa poznatkov. My sme Rumunsko navštívili v októbri minulého roka a veľmi sa nám to páčilo. Môžem v podstate hovoriť za všetkých členov, že krajina nás veľmi prekvapila v mnohých oblastiach, či už to boli nejaké cesty, nejaké mestá, ako sú v podstate čisté a ako sa starajú o pamiatky, koľko vecí rekonštruujú, koľko vecí stavajú a tak. Prvý deň sme sa vybrali do mesta Alba Iulia, zastavili sme tam cestou na naše ubytovanie, následne sme išli do mesta Sibiu, kde sme boli ubytovaní, tam sme sa tiež v podstate prešli po centre tohto mesta. Na druhý deň sme sa vybrali na Drakulov hrad Bran. Prešli sme si exkurziu celým hradom, ale aj pod hradím, kde sme videli peknú záhradu, ktorá sa nachádza pod hradom. Potom sme navštívili mesto Brašov, ktoré sa nám tiež veľmi páčilo. Je to mesto, kde študoval taktiež náš známy básnik Ivan Krasko. A potom v popoludňajších hodinách sme sa presunuli do horského mestečka a pozreli sme si zvonka zámok Peleš. Na posledný deň sme sa vybrali do mesta Šegešvár. Je toto mesto známe preto, lebo sa tam narodil Vlad Tepeš, známy ako Drakula. Posledné mesto, ktoré sme navštívili, bol Kluž, alebo po maďarsky Koložvár, tiež veľmi známe mesto, tým, že sa tam narodil Matej Korvín. Cítim sa veľmi dobre, všetko sa mi páčilo, aj učitelia. Bolo to super, aj ostatní spolužiaci, aj všetko. Bolo to super, nikdy som nebol v Transylvánii a bol to nezabudnutelný zážitok pre mňa. Na exkurzii v Transylvánii sa mi najviac páčila cesta autobusom. Veľa sme cestovali, lebo mestá v Rumunsku sú od seba veľmi ďaleko, ale v autobuse sme sa nikdy nenudili, lebo sme hrali rôzne hry, rozprávali sme sa, spievali sme. V polovici novembra maturanti oslávili Stužkovú so svojimi učiteľmi a rodičmi. Stužková bola pre mňa veľmi príjemnou spomienkou, už teraz bohužiaľ, ale bolo to naozaj príjemné to plánovať. S mojimi spolužiačkami sme sa rozhodli, že začneme skôr a pripravili sme si aj tie pesničky, ktoré sme neskôr spievali, taktiež sme kupovali rôzne výzdoby a ozdoby, rozlišili sa, ako to tam bude vyzerať, taktiež sme si pripravili rôzne pesničky. Bolo to zabava nielen sa toho zúčastniť, ale taktiež to aj pripravovať, zároveň aj s tancom, ktorý sme si viac týždňov nacvičovali. Museli sme si nájsť nejaké také voľné okienka, kedy sme mohli tento tanec nacvičovať a vytvorili sme si naozaj také spomienky, na ktoré nikdy nezabudneme, aj počas prípravy a aj na Stužkovej. Vlastne sme si na to pripravili program sami, je nás 22 v triede a pripravili sme si taký spoločný tanec pre rodičov a učiteľov a taktiež moje spolužiačky spievali, pripravili sme kvíz pre učiteľov našej triede a taktiež paródiu na učiteľov, ktorá mala veľký úspech. No a o polnoci sme mali džbanový tanec a potom bola voľná zábava
a ja si myslím, že každý si to užil, páčilo sa to aj rodičom, aj učiteľom. 17. novembra pri príležitosti Dňa študentstva zachováva gymnázium Štefana Mojzesa tradíciu. V tento deň totiž učili mladších študentov maturanti. Ja som konkrétne učila nemčinu, to sa týka najmä tercie a primanov. Učili sme ich formou nejakej prezentácie, robili sme si pri nich rôzne kvízy, taktiež sme hrali rôzne hry. A veľmi sa im to páčilo a boli sme radi, že sme si mohli vyskúšať, aké je to byť učiteľom v rôznych triedách. A dúfame, že raz, keď aj oni vyrastú, tak ich to bude baviť a tiež si to vyskúšajú. Je to niečo, čo nás naučilo naozaj veľa o tom, aká je práca učiteľa, ako sa treba pripravať na každú hodinu a najmä, aké je to získať ich pozornosť. Mierové sily gymnázia Štefana Mojzesa slávnostne prijali medzi seba nových členov, ktorí sa zaviazali dodržiavať desatoro a zároveň úspešne zvládli aj prvé misie. My ako študenti zo Septimy a tercie sme si pripravili imatrikuláciu pre našich nových študentov, prvákov a primanov. Zorganizovali sme si to všetko sami, pripravili sme si pre nich program, ako keby boli na vojenčine. A otestovali sme si vlastne ich fyzické zdatnosti, ako vedia spolupracovať, ich lojalitu a taktiež museli podpísať mierovú listinu a splniť prísahu na konci. Pripravili sme pre nich chutné pokrmy, ako napríklad sardinky v čokoláde alebo uhorky v čokoláde a potom mali splniť rôzne úlohy a potom boli pasovaní za žiakov gymnázia Štefana Mojzesa. 16. novembra sa na pôde gymnázia Štefana Mojzesa konala strašidelná párty. Tento escape room bol prvý ako taký reálny escape room na našej škole. Sme sa pokúsili a prišli sme na to, že to mal veľmi veľký úspech a plánujeme to vytvoriť aj na budúce roky. Tento escape room bol na najvyššom poschodí našej školy, kde bola jedna voľná trieda. Tú triedu sme vyzdobili rôznymi strašidelnými výzdobami a starými knihami a ten escape room sa konal v tme a mali takú sviečku, s ktorou hľadali rôzne krabice, nápovedy a rôzne veci. V novembri sa u nás odohrala strašidelná party, všetci študenti prišli v maskách, mali sme rôzne escape roomy, súťaž o najstrašidelnejšiu triedu. My sme si ako trieda urobili tiež vlastný escape room. Bola to zábava, chodili ku nám starší študenti a potom sme mali aj strašidelnú party. Mali sme diskotéku dole v suteréne, kde to vyzeralo strašidelne. Mohli sme absolvovať strašidelnú cestu, ktorú si pre nás pripravila Septima. V decembri si študenti školy mohli zmerať sily vo veľmi obľúbenom vianočnom volejbalovom turnaji. Tento rok sme nemali Vianočnú akadémiu, ale učitelia pre nás zorganizovali volejbalový turnaj, kde my starší sme hrali volejbal a menší hrali prehadzovanú. A na konci sme sa mohli aj pomiešať a zahrať sa aj väčší proti menším. Zúčastnili sa všetky triedy a boli to skupiny po 6 členoch. Ja ako výherca Septimy som si to veľmi užil a najväčšia konkurencia boli prváci, proti ktorým sme po tesnom finále zvíťazili. Ja mám rád šport a keď máme nejakú športovú aktivitu, tak ja sa zúčastním rád. Bol to super deň a sme sa zabavili. 31. januára gymnazisti privítali deviatakov na Dni otvorených dverí, kde sa mohli potenciálni budúci študenti dozvedieť všetko, čo ich v súvislosti so štúdiom zaujímalo. Dôležitou súčasťou DLDčka bola aj prehliadka priestorov školy. V 1. februárovú nedeľu ráno sa zišli nadšenci zimných športov pred školou, pripravení začať lyžiarsky výcvik v Ždiari. Na lyžiarskom som bola z tejto školy prvýkrát a podľa mňa to bol zážitok na celý život, pretože väčšinu času bola zábava na svahu, na izbách, všeobecne na penzióne a mám pocit, že to bol asi zatiaľ najlepší výlet, na ktorom som bola a to aj počítam výlety s rodinou, takže bolo to dosť dobré. Hlavne sa mi najviac páčilo, keď sme s kamarátkou išli dolu svahom a spievali sme si. To bolo asi najlepšie. Tam som tiež išiel v podstate tak, že som vedel iba kúsok lyžovať, čiže mal som z toho obavy, nikdy som nebol na lyžiarskom. Ale bolo to super, bo už boli sme aj veľký kolektív, na izbe bola stále zábava, mám z toho tiež dobré spomienky a určite by som išiel aj na budúci rok. Vo fašiangovom období sa v priestoroch školy konal valentínsky ples, ktorý si študenti patrične užili. Tento rok naša škola prvýkrát organizovala valentínsky ples. Organizoval to vlastne náš školský parlament. Ľudia alebo žiaci študenti mali prísť nejako pekne oblečení
tematicky nejako červene alebo v rúžovom oblečení. Ohlasy boli veľmi pozitívne. Veľmi sa to študentom páčilo, pretože tie nižšie ročníky ešte asi nezažili plesy ani nič také, takže to mohli mať po prvýkrát, takže sme mali iba dobré ohlasy. Okrem spomenutých akcií ponúkajú priestory gymnázia aj možnosť prezentovať svoj talent. Počas celého školského roka funguje na pôde školy rádio s názvom Priamo z Gymka. Rádio, priamo z Gymka. Vyplýva to vlastne z toho, že priamo z gymnázia šírime naše informácie a naše rádio sa skladá z 5 moderátoriek, ktoré vlastne rozprávame a riešime všetko možné. A potom máme ešte 2 technikov, Paťa a Vila, ktorí vlastne riešia napríklad pondelkové správy, že zapnú nám rozhlas. A potom máme aj svoj profil na Instagrame, ktorý sa volá Rádio priamo z Gymka a tam dávame také ako keby strihy zo svojich relácií alebo zo svojho rádia a napríklad tam dávame aj ankety alebo súťaže. Ahojte! Tému na dnešnú reláciu ste si mohli vybrať práve vy na Instagrame. Vyhrali autá a na druhom mieste bol šport. 2 naše študentky prišli minulý rok s nápadom, že by sme si mohli zrealizovať vlastné školské rádio. Keď sa to začalo riešiť, na pomoc nám prišla naša bývalá študentka Bianka a ona nám povedala, ako to v takom rádiu chodí. Mali sme si urobiť vlastné intro, relácie, vymyslieť názov rádia a teraz máme 4 relácie, ktoré vysielame každú stredu. Gymkovica, rozhovory, hudobný šalát zo sveta a do školy. A krátke správy vysielame v pondelok naživo. Vďaka rádiu sme boli aj na exkurzii v Prešove a vlastne tam sme si vyskúšali nahrávanie, aj cesta bola fajn, zábavná a takisto sme tam sa porozprávali z rádia vlastne, že čo a ako funguje v normálnych rádiách a nie len v takých školských. Relácie si vyberáme tak, že najprv sme ich spravili. Máme Gymkovicu, zo sveta do školy, hudobný šalát a rozhovory. Vlastne každá tá relácia je o niečom inom. Napríklad rozhovory, čo už vyplýva aj z toho názvu, sú vlastne rozhovory či už s učiteľmi alebo so študentmi. Gymkovica je taká tá zábavná časť, kde my sme aj pobehovali po škole, pýtali sme sa rôzne otázky. Vlastne našim cieľom je zabaviť počas tej prestávky tých študentov. V každej relácii máme minimálne jednu súťaž a vlastne študenti sa dosť zapájajú, vyhrávajú ceny ako čokolády, alebo máme pripravený pre nich novú odmenu ako zadarmo jednotka. Áno, a každý pondelok blahoželáme k narodeninám. Počet záujemcov o robotiku sa na gymnáziu Štefana Mojzesa postupne rozrastá. Po intenzívnej príprave sa nakoniec 2 týmy zúčastnili na regionálnom kole celosvetovej robotickej súťaže First Lego League v Košiciach. Tým mladších žiakov okrem ceny dekana Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach získal úžasné prvé miesto v časti Inovačný projekt. Gymnázium Štefana Mojzesa myslí aj na budúcnosť, ktorá je dôležitá nielen pre školu, ale najmä pre aktuálnych či budúcich študentov. Prečo je ale dobré študovať práve na tejto škole? Na tejto škole sa cítim zatiaľ veľmi dobre. Zvykla som si na ňu skôr, ako som si myslela, že si na ňu zvyknem. Učitelia sú na nás veľmi milí a priateľskí. A keďže je to gymnázium, tak určite sa treba pravidelne pripravovať a učiť sa na túto školu, ale ja si myslím, že táto námaha a príprava sa nám raz vyplatí v budúcnosti. Prišla som z Medzeva, z základnej školy. A prišla som sama, pretože väčšinou zo ČSA a Severnej chodia po skupinkách, tak som sa bála, že si nebudem mať s kým rozprávať. Až tu budem sama, ale veľmi rýchlo som si zvykla a začala som sa rozprávať s viacerými ľuďmi, ktorí sú veľmi príjemní a dobrí. Na tejto škole sa mi páči, že je tu dobrá atmosféra, veľmi dobrí profesori, sú ľudskí a milí a veľmi dobre učia. Robíme tu veľa zábavných aktivít, ktoré nás stále bavia a rôzne zaujímavé veci, že nie je to iba také, že sa učíme, ale pritom robíme zábavné veci a lepšie sa nám učí. Na tejto škole sa mi veľmi páči, máme tu takú priateľskú atmosféru, medzi študentmi si tu vytvárame kamarátstva a navzájom si pomáhame.
Máme tu veľmi milých učiteľov, ktorí nemajú problém si na nás nájsť kedykoľvek čas a pomôcť nám, či už s učivom, alebo keď nás niečo trápi, alebo sa len tak chceme porozprávať a nad niečím zasmiať. Napríklad mne sa veľmi páči, že môžeme tu rozvíjať svoju kreativitu. Napríklad na výtvarnej teraz malujeme obrazy, ktoré sa potom budú predávať. Veľmi sa mi páči na tejto škole, mám tu na veľmi dobrých kamarátov, vychádzam veľmi dobre, rád chodím aj na krúžky. Na tejto škole sa mi veľmi páči, sú tam veľmi dobrí učitelia, mám veľmi spolužiakov a aj dobré vzťahy zo druhej triedy. Študentom prajeme úspešný druhý polrok a veľa síl a trpezlivosti pri zvládaní úloh, ktoré na nich čakajú.